Povedz niečo ty k tomu do výletu, Pálo. Nie tak blízko, že to Vie. Tak, ja som veľmi spokojný s výletom, lebo už dlho som túto hrebeňovku mal v hlave. Servus. A tým, že sme prehlasovali Slovinsko, táto voľba číslo 2 je veľmi dobrá náhrada za to Slovinsko a som za to vďačný. Aha. A tvoj momentálny stav? Momentálne ma nič nebolí, je príjemné počasie, mám tepelný komfort, mám tu internet, takže Dokonalosť. za mňa parádny výlet. Daj si dole tie okuliare z NCIS. To je úrad pre koľko otázky. Ja neviem, koľko vážia moje ruky. A preto sa cítim, že sa varím zažíva. Ti strašne teplo? Aha, asi by som si aj ja mal urobiť tú přírodní fazek. Daj si dole tú onu. Ide? Je? Akože ide, mám to až poriť pod roztrhané. Ty čo, pozri, aké chemtrails. Maťo, aha. Ne. Čo na to hovorí oko odborníka? To robia preto, lebo nás chcú zabiť, nás Slovanov. No. Ale normálne som si ich obrezal akože tak, že nožničkami na švajčiaraku. Ešte frajerskejšie, ale... OK. No neviem. Víš, to musíš do fotky. Selektívnosť je taká... Není to taká... Porozprávaj niečo o tomto výlete. Strašne vyčerpávajúci. Strašne? Ale že strašne, už 13:03 a máme 19 000 krokov. Lebo už to není A ako... spálil som zatiaľ 2600 kalórií. A čakám na ešte 10 kg. Ty čípo. No, vieš čo, držím si svoje pomalé, ale nechodské tempo. Vôbec mi to nevadí. Chodím sám, vlk samota. Áno. To je taký citát z toho Sviet bohatých. Jau! Dobre celkom, ne? Aha. Ale rýchlejšie už sa bojím. Môžeme Poď pre content. Máš okuliare? Ja nemám... On ma pikol. Detail. S týmto detail nespravím. Tak potom. Zakývaj. Aj keď hudba naznačuje opak, cesta bola trnistá a strastiplná. Bola už tma a za každým vrcholom sme očakávali svetlo útulne Ďurkova. Z posledných síl a napriek mrazivému novembru sme dorazili do chaty. Jedli sme a pili, a to nie skromne. Potom nastal čas plánovania ďalšieho úmorného putovania. Aj na teba je horúca?
Musím celý počas palacín. Výborný, 12 partiov výborný. 15 hodín. Krištofovi to ukazuje 46. Čiže za Chádzku hodinu 3/4 na to. Ale to je, že takýto. To kolesenie. To je to, čo díky tvoja Ešte, že mám paličku. Budeme strašne unavený, ale ideme sa ešte jednu pohrevku. Máte čam, A nepoviem čo. Stop. Ideme na ďalšiu cestu. Ja nemám čas, ide na dečkovú. Potom, ako sme sa z doteraz neobjasnených dôvodov rozhodli bežať hrebeňom Nízkych Tatier a vrieskať náhodné hlášky z Pána prstenov, sme sa zastavili na Držkovej a legendárnej Chopkovskej buchte. Čakala nás predposledná etapa cesty a nocľah na chate Milana Rastislava Štefánika. No čo? Fuj! Vieš, Marek? Áno. Je taký pamosok v tom? Dobrý pamosok inak. Veci, maršal Šatinovský. Ja to mám jasne. Pane Šaty! Chcete predávať 100 tablet? Áno. Čo, vykotia sa ty? Čo tam pre Boha robia? To normálne treba za uši vytiahnuť, aby sa niekam pohli. Jak sa meje tento? Normálne prešlo 10 minút a našiel som ich na tom istom mieste, keď som odchádzal v tom istom stave, iba s otvorenými radárami. A máš aspoň ten Instagram od tej Emy? No. Ak bola doteraz cesta náročná, dnešným ránom sa stala ešte náročnejšou. Čo vznikne, ak zmiešate chaotický odchod, náhlu zmenu trasy, časovú tieseň, strmý svah a najmä postalkoholický stav? S touto skúpiackou nohou. Hlavne si to nedávaj pod úrovňu tenisky. Toto. Tá palica ťa tlačí, že? Tam sme mali dať niečo mäkké. Lepšie? Áno. Prvé krôčiky. Po improvizovanom ošetrení vyvrtnutého členka bola jedna vec jasná. Autobus z Mýta pod Ďumbierom nestihneme. Krištofa sme hneď poslali po auto a nás chtiac nechciac
čakal ešte náročný zostup nepoužívanou a zle schodnou cestou. Podľa mňa nemá každý takto dobre zdokumentované To ne. zranenie. Keby si bol poistený, tak by sa ti to hodilo. A teraz môžeš zdokumentovať iba to, že si sa rozmrdal, ale nie si ani poistený. Že nedostaneš ani cen. Niekto je podal nejakú bankovku, ona priniesla nejaké mince. Kto bol ten niekto, kto to kričal? Ten za kamerou. Áno. Som jej napísal, že ahoj, počúvaš zónu A? Ale to bolo potom, dávno. hej, a potom som jej poslal nejakú hlasovku, my dvaja sme jej poslali hlasovku, kde ja som povedal tururururu, a on povedal tururururu, ja tururururu. To sú jediné 3 správy, čo som jej poslal. A ešte asi 3 zmeškané hovorí. Tá palička sa zošatila? To môže takto... To peruje trošku. Peruje. Aha, okej. Ale mne sa križovali oči ráno po zobudení. Aj mne. To nemohlo dobre dopadnúť. Ja som sa cítil tak mumifikovaný. A ja. Asi si na to rovno láhni. Hej, rúb. Hej. Ježišmária. Ja sa strašne bojím ten párak, ktorý starú. Ježiš, tam niečo praštilo. Jaký parakorík zachrupčal. My sme sa teraz dole takou medveďou stráňou, lenže proste už sa to jednoducho nedá, tak sme museli postaviť takéto nosítka. Napriek neznesiteľnej bolesti sme krôčik po krôčiku zišli ďalších 5 kilometrov. Signál sme nemali. Podarilo sa Krištofovi stihnúť posledný autobus na Donovali, kde sme mali auto. Áno, to rozumiem. A tým, že to už sú bolo Barbera? Hej, to už to som zastavil Barbera. Dobre, sekund. Banské Bystrici. Vrátili sme sa a žili šťastne až do smrti. Neviem, jak to mám povedať. Dobre to bolo. Hej? Dobre to bolo.